Takže čau, vítam ťa na kanáli Martin hraje a dneska tu budem spoločne s Ríšom. Čaute. A ja dneska idem pušnúť tu Pierca, či jak sa číta, na 200 trofejí. Ideme na to? Jasné. Poďme na to. Freeze, dirtbag! Tak Cool duo. justice never sleeps. A keď tu nemáte like a odber, tak ho nezabudnite dať. Cool justice never sleeps. Tak, jeden power máme. A tu je nejaká Spike, nie, ani tu sú v týme. Tu je v týme sú. Počkej, nie. One day away from retirement. Tak. Tak, som späť. Mercy's on vacation. Tu ideme na Pardeliusa. Ja idem na Tika. Nie! Nie, Ruda, ona ma dá zase. Si robí srandu. Si robí srandu, že ona ma... One day away. Čo sa deje? Sa mi vypína obrazovka. Locked and loaded. Tu je Tara. Môžeme ju dať. Let's keep it above waterline. Tu bude super. Nie, ja nemám, nemôžem strieľať. Potom, keď teraz vyhráme, tak ja si otvorím naraz 2 Charles dropy. Mám ju. Never sleeps. Počkaj, ja si toto zoberiem a ho zabijem. Looks like I'm on duty. Dobre, ja mám 0. Dobre, ja si idem otvoriť na jeden Charles drop, čo mám. Super rare. Epic. 2 epic. Nie, 2 epic. No nič mi nepadlo. Koľko mám trofej? Dá sa. Do banga. Ja si idem dať pen. Cool justice never sleeps. A ideme na to. Počkajte. Dobre, pohode. Nie, sa mi vypína obrazovka. Cool justice never Ja idem sleeps. to pekne. Poď, načítaj mi. Víta. Pohoda. Tu Shelly. Ja keď nemám power, ja som slabý hrozne. Áno, dobrá Ríšo. Teraz si dobijem pekne. Nie. Počkaj, tu si dobijem. Ďalšia Shelly. Idem na ňu. Tu Rico. Hop, oni sú asi tým. Nie, počkaj, tu Lily dá ulti, nie? No, teraz musím ujsť. Nie, Barry ide na mňa. Nie, nejde. A tu počkám tých 5 sekúnd, 4. Oni majú 11 powerov. Nie, oni ma dajú. Poď, ty ho dáš. Dáš ho. Nie, oni ťa dajú ťa asi. Nevadí, druhé miesto je dobré. Nie, ty si to ešte dal. Dobre. Uhral si to. Počkaj, aký mám imunitu, by som ho mohol dať. Už nie, ona mi dala ultinu, ja som tu došiel. Neviem prečo, dneska som slabý hrozne. Poď, dáš. Oni majú 19 powerov. Nemáme šancu skoro. Tu ja idem radšej na Rika. Nie, Shelly, nie. Oni ma dajú. No.
Mali 20 powerov na to. Just another day at the plaza. Ja si idem otvoriť ten Charles Drop asi. Super Rare. Super Rare, nie. A mám Megabox. Čo padne? 9 vecí. Nič mi nepadlo. Ďalších 700 mám. A to nič. Teraz musíme vyhrať, aby som získal tých 200 trofejí na Piersa. Neviem, jak sa číta. A k tomu ešte potrebujem aj... aby som mal Charles Drop, lebo chcem dneska zase Ultra. I smell Lebo sunset. akurát teraz sú tie Bad Lucky. choices. Skôr zoberiem Power. Máme jeden Power aspoň. Mita je cooked a Bulla už dorobíš. Dobre, jeden tým sme vypli. Pôjde Crow. I eat bullets. Crow je tiež cooked, došiel. No spomenujem, to blbosť. To, že tam nedali sme zrýchľovacie, ale to je jedno. Tu, nie. Nie, musím ho dať, dobrá. Hop, Crow, dobre, došiel. I eat bullets for Nie, ale si dá. Má ultinu, tak sme cooked. No, prežijeme, dobre. Teraz musíme ísť na... Nie, no som minul zbytočne úplne. Počkaj, tu by som mohol zobrať. Aha, nie, musím ujsť, aby ma ešte nezabil. Tu vidím Penny. Alebo nie, tu idem na tú Penny, som nevidel, tu je. Nie, Wi-Fi. Prečo nejde? Haló? Tu Penny je. Dobre, Frank si minul ultinu. Tak, je pohoda. Zoberieme si jeden power. A tu je. Počkaj, idem k nemu na blízko. To je jedno. Dali sme ho pekne. Ja si idem otvoriť ten Charles Drop, ktorý teraz by som mal mať. Mám 3, minimálne 4 Charles Dropy. Prvý. Super Rare. Už mám ďalšie 3. Dvojty sú epic, epic. Epic. Teraz ešte jeden by som mal mať. Sub epic. Epic. Padni mi aspoň legendary. Super Rare. Prečo? Fakt nemohlo nič lepšie padnúť. Ešte v shope mám niečo free. Som si nepozeral, čo je v shope. Pozri, čo tu máme. Nič moc. O chvíľu mám... Dobre, to je jedno, idem hrať teraz. Mercy's on vacation. I'm taking over. Musím mi to dať. Posledná hra sa mi zdá, alebo to už som dal, teraz som nepozeral. I smell sunscreen and bad choices. Tu vidím Kita hneď, alebo som mohol dať. Boom, Kit došiel. Tu si zoberiem pekne. Tu idem po Power. Jeden. Nie, tam je Dynamite. Tu je Olis, čierno. No. To sme došli. Bojrisko, uteč. Dobrá. 4 sekundy. Poď do rohu. Yes. Justice makes a splash. No vidím Dynamajka. Fajne som si dobil aspoň ultinu. Nie. Looks like I'm off duty. Dynamite už mi... Mám na ňo nervy. Crime doesn't flow. To uberie, dobrá. Počkaj. Nie, to musím zabrať. Podám. Nie, dám ho. This round, punk. Tak. A idem ďalší Charles Drop.
Super rare. Super rare. Prečo super rare? Mám 200 trofejí na pierca. Ešte toto tu nadám. Mám 32 199. I floss. Chcel by som získať tento megabox. Čo to je? Pride Megabox. swims. I dive in. Môžeme ísť hrať. Step aside or step into a world of trouble. Dobijete sa rýchlejšie strely. Tam je squid, ne? Je squid? Počkaj, by som mohla sa tak skryť. On mne vie. Nie, on ma trafil. I eat bullets for breakfast. Nie. Ako halo? Halo? Prečo sa mi vypína obrazovka? Mandy, neprežije. Nie, ona ma... Skoro ma zabila. A počkaj, teraz ultimi má. Dobre, sme sa videli. Teraz je spomalíme. Poď. Hey, let's Nie, už má tam kamaráta. To je squeak, no paráda. A som cook. please follow this in the report. Poď, zabijú. Je tam! Dobrá. Počkej na mňa, hej. Oni majú 10 powerov. No došli. Dobre, jeden má iba 10, to je Rico. Nie, on sa nesmie napojiť. To bude, ne? Nie, on sa nesmie napojiť na nás. Nesmie sa na nás napojiť, lebo sme došli. Bum, mi po ňom. Dobre, ja ho som zabil. Kde je ten jeden? Tam je? Tu je. Nie, on ma dal. On má 10 powerov. 12, no tak, to sme ako... Sme v lepšom postavení, ale... Má veľa powerov. A ten tu ešte nás dorobí. To nevadí. Druhé mesto je tiež dobré. Ďalší čas mám. Pohoda. Super rare, poď. Prečo zase super rare? Včera mi padlo ultra. 500. Čo mám? No tak nič. Teraz keď vyhrám, tak budeme mať ten, ja sa to volá Mechabox, ale neviem čo to je. Tak teraz idem hrať, aby sme to dali. Locked and loaded. A tu nám by som možno aj ukončil video, keď teraz dáme video. Tak, musíme to dať. Freeze, dirtbag. Nie, zase mi nejde, však mi nezasínaj ty obraz. Haló, obraz. Čo sa deje s mojím mobilom? Haló? Mobil? Čo sa deje? No tam mi nejde zase internet, počkajte. Som späť a neviem čo sa stalo. Mercy's Ideme on hrať ešte raz. vacation. I'm taking over. Neviem čo sa deje, ale... Je to I zlé. smell sunscreen and bad choice. Zase mi zaslo obrazovka. Ako to čo je? Aspoň to tak. Leona, to musím dať. Ale však, kebyže mi nezasuje obrazovka. Mu nezasína, ale neviem, jak to špíšovne, to je jedno. Haló, tu otáčam mobilom hociak a mi nefunguje.
tu vidím Spike, to je vysmierné. Kto je Frank? Oni dvaja sa tu budú byť, tie dva týmy. Bum, bum. My tam tak nabehneme. Bum. A dorobíme. Ešte niečo? Nie. Dobre, už. Zoberiem tak. Tu vidím Spike. Tak nevidím nič. A ešte ultina sa mi minula. Čo je? A vyhrali sme. Megabox, toto som čakal celé video. A nič mi nepadne. Nič mi nepadlo. A týmto som ukončil toto video. Ríšo, ďakujem, že si prišiel do videa. A majte sa. Čaute. Okay.